V dňoch 7. až 8. augusta 2015 sa konali oslavy 90 rokov hádzanej v Trenčíne. Mali dve časti, kultúrno-spoločenskú a športovú. V rámci športovej oslavy sa uskutočnil v mestskej športovej hale medzinárodný turnaj žien, štvrtý ročník Memoriál Ernesta Brosku, ktorého sa zúčastnila aj manželka pána Brosku s dcerou. Otázka, ako chápem a vnímam túto krásnu oslavu, je pre mňa veľmi ťažká, pretože sa spája s pocitom odchodu mojho manžela, predčasného odchodu z tohoto sveta a s ľutosťou, že nemohol pokračovať v tom, čo bolo zmyslom jeho života. Účastníkmi turnaja boli družstva DHC Sokol Poruba, DHK Zora Olomouc, HK Slovan Duslo Šala a Bemako Prešov, všetky účastníci spoločnej slovensko-českej hádzanárskej súťaže VHIL. Na to, že turnaj sa hral v období príprav všetkých družstiev na najbližšiu súťažnú sezónu, kde jednotliví tréneri skúšajú nové akvizície svojho kádra, mohli prítomní diváci vidieť dobré zápasy. Priebeh turnaja naplnil predstavy organizátorov, aby priniesli do Trenčína vrcholovú hádzanu. Zisťovali sme dôvod, prečo sa turnaja nezúčastnili domáce hráčky. Nehrajú preto, ako som spomenul, že máme z tvoriaceho sa družstva do nového ročníka ženskej súťaže. Máme 4 hráčky na tom sústredení a idú na majstrovstvá Európy. Sú v príprave na toto majstrovstvá Európy, kde je aj trenérka Rajnohová, preto by nebolo efektívne a zmysluplné, aby sme nastúpili s nejakým družstvom, torzom, ktoré by bol fackovací panák na tomto turnaji a zároveň by nebol dôstojný superom tým družstvám, ktoré sme si pozvali sem na turnaj a boli by sme neradi, aby sme to, že sme si sem pozvali, dehonestovali tým, že sme postavili niekoho slabšieho. Jednotlivé stretnutia rozhodovali rozhodcovské dvojice Haščík Sivák a Pastierik Pokorný. Turnaj sa hral systémom každý s každým a po sčítaní bodov sa víťazom bez jedinej prehry stali hráčky Slovana Duslo Šala. S jednou prehrou druhé miesto obsadilo družstvo DHC Sokol Poruba. Tretie miesto si vybojovali jedným víťazstvom hráčky DHK Zora Olomouc a na štvrtom mieste skončilo Bemako Prešov. S 20 gólmi sa stala najlepšou strelkyňou turnaja Katarína Počilková z HK Slovan Duslo Šala, najlepšia hráčka Šarka Marčíková a najlepšia brankárka Markéta Doláková obe z DHC Sokol Poruba.